Ahojte, volám sa Samuel, som žiakom súkromnej strednej odbornej školy Polytechnickej a v tomto krátkom videu si predstavíme našu školu. Vďaka našemu modernému vybaveniu a skúseným majstrom získate potrebné zručnosti pre vaše budúce povolanie. Na našej škole si môžete vybrať medzi klasickým vzdelávaním a duálnym vzdelávaním, ktoré realizujeme s rôznymi firmami. Pokiaľ by ste mali do našej školy ďaleko, naša škola vám poskytne internát zadarmo, ktorý je novo zrekonštruovaný a hlavne spojený s našou školou. Môžete sa presvedčiť sami už 12.12. na deň otvorených dverí do našej školy.